Musíme pokecať, len idem zobrať na ruky malého. Veď som ho teraz uspala. Myslím tým, že idem na vecko. A o čom sa chceš baviť? Je to dôležité. Inak vieš čo? Je bloody asi z tej americkej lampy. Zajtra sa ideme fotiť s 10 fotografmi. Na čo s 10? No aby mal tie najkrajšie fotky. Inak on ti je na svoj vek už naozaj vyspelý. Mali by sme ho dať už do školy. Prečo si mi poslala 100 fotiek? Lebo som malého rozposielala všetkým v rodine. Aj kamoška. Chcel som ti povedať, že som bol na vyšetrenie. No dobre, že spomínaš doktora, určite ho nedáme očkovať. Prečo mi odišlo 6000 z účtu? Lebo som objednala novú kolísku. Z biotreba, z dažďového pralesa vyrobenú. Využijeme ju, neboj sa, lebo som zase tehotná. Prosím? No nie je to zázrak? Vieš, čo to zase bude? Noví followery. Zas budem mať content na Instagrame, chápeš? A môžem konečne tú knihu napísať, čo som chcela. Inak, čo si mi to chcel povedať? Že mi doktor povedal, že som od narodenia neplodný. Idem zobrať na ruky malého. Ukáž malého. Už si bola niekedy tehotná? Si za interrupcie alebo proti? No nie je to zázrak. Ty s kým vlastne spávaš?